Indícia znie... Škoda. Niekedy by ľudia, povedzme, chceli si vás aj trošku uplatiť, aby ste to posúdili inak? Také slovo nepoznám. Nová vec vo vašej práci. A ja vám poviem, škoda. A ste si chceli dlhšie posedieť u nás, nie? Určite. No a to tak už, keď ste si vybrali Zdenku, tak čo? Ale... Slovenský muž. Dobrá otázka. A nie je to športovec. Ty ideš dnes. Je to... herec. To s si mal dať. Je solista. Superherec. Maroš. Takže spevák. Je spevák. Má vo svojom repertoáre také veci, ktoré ja milujem, a to sú napríklad Sinatrovky? Áno. Incognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.